Pre lacné coiny navštívte stránku FIFA Coin a použite kód FUZY pre 5% zľavu. Ľudia, mám pre vás veľkú výzvu. Ak do konca roku 2020 dáme na hlavnom kanáli 30 000 odoberateľov a na druhom kanáli Fuzzy extra 10 000 odoberateľov, tak hneď v januári mám pre vás pripravenú súťaž o nejaký ten merch a možno aj FIFA pointy. Takže je to na vás, ľudia. Hej, chýba nám iba 1000 odoberateľov, ale vieme, aký bol YouTube ku nám. Proste my sme odoberatelia z ničoho nič, aj vám proste veľa prípadov bolo, že jednoducho vy ste mali odber a proste zrazu vám zmizol. Takže poďme to skúsiť nahypovať do konca roka 30 000 a 10 000 na druhom kanáli, takže viem, že minimálne určite 500 z vás, ktorí pozeráte toto video, nemáte odber na druhom kanáli, takže choď to napraviť, každý deň je tam video z FIFA 21 kontentu, takže poďme na to. Takže vítajte v ďalšieho videa, v tomto videu si ideme ukázať a vyskúšať našu zatiaľ najväčšiu FIFA 21 posilu. Ešte predtým, ako sa vrneme do videa samotného, tak určite zanechaj like, ak sa ti bude video dnešné páčiť a chceš vidieť viac. Nezabudni zanechať odber a zapni si notifikácie pre viac podobného FIFA 21 kontentu, ak ma chceš náhodou podporiť a získať za tu rôzne výhody, ako aj napríklad exkluzívne videá. Teraz nedávno vyšlo jedno video, kde proste je pár failov z videí, čo ste vy nevideli ostatní, tak ak ich chceš vidieť, tie exkluzívne videá, ktoré si môžeš pozrieť len ak sa staneš členom kanálu, tak môžeš sa s ním stať, keď stlačíš tlačítko pripojiť sa dole pod videom a získaš k tomu aj iné ďalšie výhody, ako napríklad emoty, ktoré môžeš dávať do komentárov, do chatu a tak ďalej. Takže ľudia, sme v našom Ultimate team, no a ideme si ukázať našu novú posilu, takže môžem vám povedať, je to útočník, stál nás cca 130 000 coinov, môžete ho vidieť v týme na hrote. Je to Sergio Aguero. Takže kúpili sme ho za 128 000 coinov, máme na ňom lovca, má plus 10 na pace, má proste mega strely, mega dribbling, takže myslím si, že by mohol byť celkom nice, no a už teraz išiel hore cenovo, takže máme na ňom aj profit, stojí cca 160 000, čo je úplne super. Okrem toho, tým sa nezmenil, jediné samozrejme, čo ste mohli vidieť na konci videa, kde sme dohrávali tie rival zápasy, tak sme kúpili Jova Gomeza, s ktorým som tiež ešte nehral, iba Freak ich skúšal tuto asi v nejakých tých squad battles zápasoch. Takže ľudia, ideme rovno do Division Rivals, do druhej divízie, môj prvý zápas v Rivals po tej kvalifikácii, čo sme všetko vyhrali. Druhá divízia, to bude veľmi ťažké, fakt sa bojím, že možno stretneme nejaký ešte viac pay to win team, ako máme my, a že proste to bude koniec. Takže uvidíme, poďme do toho, pokúsim sa čo najlepšie to uhrať, ale bude to oveľa ťažšie ako tá kvalifikácia, lebo proste pôjdeme fakt hrať proti druhej, proste proti hráčom, ktorí tiež vyhrali všetkých 5 zápasov za sebou. Takže toto bude náš prvý super a poďme sa pozrieť na jeho tým. Takže bude mať, môj bože, toto je presne o čom hovorím, má extrémne OP obranu. Má Valverdeho, ktorý je OP, Marciala, ktorý je OP, má Kyliana Mbappého, ktorý stojí 1,5 000 coinov, chápeš? Proste šialené. Ako aj my máme dobrý tým, ale tento tým je celkovo ešte trošku lepší. No trošku dosť kvôli tomu, že má Kyliana. O nie, tu je veľa voľného miesta, tu je veľa voľného miesta na zakončenie Valverde. Veľká petelica, 1-0 prehrávame. Aj, Kylian Mbappé môže zakončiť, o, krásny skill. Toto si zaslúžil dať gól, Decha ma teraz riadne podržal. Poď, Aguero, prihraj to, poď. Zakončenie z prvej. Let's go! 1-1 vyrovnané, Kai Havertz nám to zakončil. Pekný gol, pekná prihrávka na neho a zakončenie nemalo chybu tiež. Poď, to je nádherná prihrávka na Rashforda. Let's go, Marcus. Veď skúšame to nacentrovať, for fun, na Aguera. OK, tak asi to nebudem už skúšať moc. Alebo, vieš čo, dáme to znovu. Poď, Aguero, že by? Ty obránkar, dobre. O nie. Kylian Mbappé, no tak Gomez, nie. No tak trošku smolí. Ešte pozor, Usman, toto je Saint Maximin nadáva gól. Tam sme mali trošku smolí pri tom obranom zákroku, že sme nezískali loptu. 2-1 ide typek do vedenia. OK, máme to polčas, prehrávame 2-1. Typek je dobrý, áno, môžete byť, dominuje aj zaslúžene, vyhráva. Trošku smolný druhý gól, ale ako celkovo hrá lepšie. Hovorím, že toto druhá divízia, to bude fakt každý zápas ako život. Zatiaľ nemením nič, potom tam možno samým nejakého Lukasa alebo niečo, ale fú, toto je akože hardcore. A poď, vyskúšame to na Bale, let's go. Nádherná lopta od Fabíňa. Poď, no tak, Gareth Bale, stále Gareth. Potom mi nabehne niekto, toto je Kai Havertz, poď fake shot, stále Kai Havertz, prihrá to, Sergio Aguero, Aguero, presne preto sme ťa kúpili, nádherné zákončenie, finesse shotom, on sa z takej pozície nebude milý, 53. minúťa a je vyrovnané, pekne. O nie, Kylian mi urobí problém, no toto je fakt nádhera. Decha ma zase podržal, našte si to mal Mbappé na ľavačku. O nie, typek sa tu so mnou už zahráva, toto už není dobre, toto už není vôbec dobre. Toto sa mi nepáči, Diego Carlos. Nie, Kylian Mbappé, nemôžeme ho nechať vystreliť a už tento raz ľavačkou dáva, to bolo jasné, ako typek hrá lepšie proste, no. Ojoj, tu som ho úplne nechal, o môj bože, a je to tam, ok, zaslúžený gól, lebo som ho tam úplne aj tak nechal, trošku som mal v tom odraze, ale aj tak hovorím, hrá lepšie, zaslúži si vyhrávať. Ty kokos, to čo bol za zákrok obrany? WTF, kámo, WTF, ok, úplne ma
úplne ma už ničí. Úplne ma ničí. 5-2 prehrávame, tak tam aspoň niekoho šupneme ešte na možno nejaký ten góly, keby sa nám podarilo dať. Dáme tu Lukasa na miesto Bejla. A vieš čo, dáme Karaska na miesto Havertza na SOZ-ko. Vyskúšajme to. Poďme do toho. Lukas, bež. Poď Lukas Moura. Máš tam Agiera. Priháme to na Agiera. Poď Agiero, zakonči to. Let's go. 3-5. Aspoň sme dali nejaké tie góly kvôli tým bodom. O nie, Kylian mi pak robí proste problémy, to bolo jasné, zase 6-3. Ešte Fabinho, Thiago, poď, nádhera, toto musíš zakončiť, Carrasco, super sub, 4-6, znížené. Vyskúšajme to túto trošku takto dozadu, žeby, a bránkar to chytil. A my máme bránkara v útoku, teraz ak vyhrá lavičku Kylian, alebo ma prebeží, no tak to je koniec sveta. To je koniec sveta, ok, toto za červeno nestojí, to už nevadí, bude 7. gól, to už je jedno okoľko gólov. Čo už s tým narobíme, ok, ešte aj dvíhačik mi dal chalan, dobre, perfektné. Takže prehrávame 7-4 tuším, akože bola to sranda, lebo veľa kolo padlo, hej, proste zatiaľ ešte učím sa proste. Inak mohli ste vidieť túto odmeny za zápas, je to zakladateľ FUT, čiže to znamená, že začal hrať FIFU, keď začala Ultimate Team, čiže to je tuším 2010 alebo 11, takže týpek zaslúžená výhra, aj tak si myslím, že ako ja som osobne nehral zle na to, že týpek určite bol nejaký prohráč alebo niečo, takže v pohode, dali sme aspoň 4 góly, čiže dostaneme dosť veľa bodov do Division Rivals odmien, takže to sa ide, uvidíme. Toto sú moje prvé, môj prvý zápas v Rivals, keď už som kvalifikovaný, takže uvidíme. Takže dostaneme 42 kvalifikačných bodov do FUT Champs, takže to musím, na to máme vlastne 2 týždne. OK, on mal 1800, čiže tiež možno jeho prvý zápas, ja teraz dostanem minus 25 na rating. A koľko dostanem bodov? Let's see. Plus 240 a plus 270, OK, čiže máme 510 bodov z tohto zápasu. Dobre, a koľko potrebujem na postup? Na postup potrebujem 1900 a na zostup 1650, OK, to si myslím, že nezostupím teraz nejako rýchlo alebo niečo. OK, takže ideme do ešte do jedného zápasu vyskúšať toho Agiera a druhý zápas bude proti, OK, toto je o trošku viac hrateľnejší tým ako ten minulý, nemá Kyliana zďaleka, ale má dobrý tým, má dobrý opäť, má Alabu a Davisa, má Andersona a Richarlisona, má Ndombeleho, Tolisa a Lane Mak Nabriho, takže celkom dobrý, dosť dobrý starter tým, ale my máme lepší tým celkovo. O nie, o nie. Felipe Anderson to robil pekne. Gomez, tyjo, aký manuálny zákrok. To bola penálta. Ja som si myslel, že ja som mal loptu, bro. Podľa mňa som mal loptu, to bolo veľmi tesné, to sa mi nejako nezdá, bráko. To sa mi nejako nezdá, no nič, vyskúšam ísť doprava, lebo tam sa pozerá a okej, okay, vlafol nás, pekný dvíhačík, Alaba, 1-0. Uf, pekný gol. Skoro som ho tam obdal s Fabinom, ale nepodaril sa mi to. 2-0, hovorím, je to hrozne ťažké v tejto druhej divizii. Poď, Sergio Agüero. Sergio Agüero, zastav. Poď, Agüero, fe penalta. Let's go, vybojil si mi penaltu. OK, môžeme to ešte pred polčasom dať na 2-1. Tesne pred polčasom, poďme to skúsiť. No tak, OK, čo urobím? Dobre, asi urobím to isté, čo urobil on. V podstate. Že dám to akože takto, nebude čakať, please. Let's go, dobre, poslal som ho do opačnej strany, 2-1, znížené. No a máme tu rovno polčas, takže pozrime sa na štatistiky, typek zase veľmi dobrý, super. Jo, to bola moja prvá strela, ak sa nemýlim, takže zaslúžene vyhráva. Môžeme to ešte ale skúsiť zvrátiť, poďme do druhého polčasu. Pozor, tam je úplne voľný, tyjo Gomez, to čo bolo práve? To čo bol za blok. Takže pozastavil som to, máme 61. minútu, poďme niekoho zase striedať. Dáme tu zase asi Lukasa Mouru namiesto neho a namiesto Tiaga dáme Valverdeho, dajme tomu a poďme ešte jedno striedanie si, keď tak necháme napríklad na Sainta Maximina. Havertz a na Agiera. Let's go. Sergio, poď. Teraz te potrebujem. Sergio Agüero, vyskúšaj to zakončiť. Tio, dobrý zákrok od Burkyho. Takže 74. minúta, pozastavil to on. Poďme využiť svoje posledné striedanie. A viete čo spravím? Nonkapa dám Sainta Maximina sem a Rashforda dám sem na SOZ-ko. Tak toto asi spravím. Poďme to skúsiť. No tak posledných 15 minút herne. Odstrihaj to na niekoho. Let's go. Poď a strela. Let's go. Let's go. Saint Maximin. Superstar, jak sa patrí. 2-2. Poďme. Poď, Agüero. No tak, Agüero, môžeš to prihrať, alebo centruj. Ešte Agüero. Stále Agüero. Stále Agüero. Prihraj to. No tak, Saint Maximin môže dať druhý gól. Poď, vyskúšame to na Lukasa. Lukas, to je ono. Agüero. Na vzdialenú týč. Nie, on to chytil do raška. Let's go, Saint Maximin, či Rashford. 3-2. No tak, poď, betón, ty vole. No tak, to je, tomu sa hovorí comeback, please. Na Agüera, poď, Agüero. Pol roll, okolo bránkara. Ešte, poď prihraj to, to je ono, Saint Maximin, nádhera, prihrávka, poď fake shot,
Rashford, 4-2, my sme to normálne z 1-2 na 4-2 za nejakých 15 herných minút otočili. Neuveriteľné, tomuto sa hovorí comeback, ty kokos. Let's go ľudia, toto je moja prvá výhra v Division Rivals, keď nerátam kvalifikačné zápasy. Takže dali sme to, bol to dobrý super, mal v pohode tým, ale my sme to otočili nakoniec. Saint Maxim Antioch, veľký beast, veľký super sub. Vyrovnaný zápas, môžete vidieť trošku viac tým, na Brownu sme akurát tak mali, ale inak akože veľmi vyrovnané, zaujímavé. A to som si to užil, takže Aguero v krátkosti, rýchlosť, v pohode, strely, neuveriteľné, dribbling, veľmi dobrý, takže myslím si, že Aguera si asi necháme a nepredáme ho za ten profit zatiaľ, takže ja som s ním spokojný, celkovo tým mi šlape. Dajte vedieť ľudia, čo by sme mali zlepšiť najbližšie. Momentálne moc coinov nemáme, takže neviem, kedy sa nám podarí nejaké našetriť. Každopádne dajte vedieť, že čo by ste vy menili v našom skuade. No a okej, dostali sme teraz veľký boost, sme až v tretej úrovni, takže super, pekné body a let's go. Takže ľudia, konkrétne takto vyzerá náš tým. Dajte vedieť, čo by sme mali najbližšie meniť. Možno, že tu dáme Ramosa, alebo nejakého Varana, dobraný Lorisa, niečo v tom zmysle, I don't know, a možno tu Kante, alebo niekto taký, aby to linkovalo. Takže dajte vedieť, čo by sme mali najskôr riešiť. No a splnili sme tu aj nejak veľa objectives, takže v milníkoch sme niečo splnili. A okej, rozvoj štadiónu, okej, dajme tomu. Ďalšiu vec sme splnili v milníkoch, čo to je Mr. Zakončení, okej, zase nejaké choreo, či čo to je. Splnili sme aj Mr. Přihrávek, kde dostaneme balíček dvoch vzácnych zlatých hráčov, takže môj prvý gold upgrade, ktorý budem otvárať tento rok, takže to si pôjdeme ešte otvoriť teraz na konci videa. Dostali sme aj 7,5 kapek, tuto ešte zo základov, takže ten si odomkneme a ten si aj rovno otvoríme tiež. Takže máme tu až 5 nejakých pekov, okej, takže balíček chorej, wow, let's go, čo tu máme, tak to je topka ľudia, to som vždycky chcel. Potom balíček spotrebných predmetov, akože to sa zíde asi, nejaké tie zmluvy, alebo čo to nám tu ešte dá, Chem Style, okej. Trieborný balíček, to tiež môžeme skipnúť, okej, no a poďme na tie tu balíky, takže máme tu 7,5 kapek, kde nám padlo všetko to super za tie FIFA pointy, takže uvidíme, je to rare hráč. Není to walkout, není to board, okej, skipujeme, okej, a je to Osimhen, ten je celkom OP tento rok vraj. No a posledný pek, balíček dvoch vzácnych zlatých hráčov, uvidíme, či tu nejaký ten boardík aspoň sa nepošťastí z gold rare upgradeu, no walkout, je to board, ja som skipol board, čo to je, čo to bude za board? Ja mám dosť ľudia, ja mám dosť.